V tomto videu sa pozrieme na novinky, ktoré pribudli vo Photoshope v novej verzii 2022. V tomto videu sa pozrieme postupne na 5 noviniek, ktoré pribudli vo verzii Photoshop 2022. Najprv sa pozrieme na Object Selection Tool, respektíve na automatické označovanie, vyberanie objektov. Potom sa pozrieme na automatické maskovanie tých objektov. Pozrieme sa na neurálny filter, ktorý má za úlohu harmonizáciu viacerých vrstiev. Potom sa pozrieme na Landscape Mixer, to je opäť neurálny filter, pomocou ktorého dokážeme zmeniť zimnú krajinu na jarnú krajinu a naopak. No a potom sa pozrieme na výbornú funkciu, ktorú využijú tí, ktorí pracujú aj s vektorovou grafikou. Poďme sa najprv pozrieť na vylepšenú funkciu v nástroji Object Selection Tool. Tento nástroj teda už ako z názvu napovedá, je to nástroj na vytvorenie výberov, to znamená, nájdeme ho v tejto časti. Keď tu vidíme Quick Selection Tool, dlhšie podržím myškou a vidíme tu Object Selection Tool. S tým, že vieme, ako funguje tento nástroj, ak mám v tejto časti nastavené, že buď mod ako keby obdlžník, alebo mod laso, tak tam, kde takto zakreslím, vytvorím si výber a ono zistí, že vo vnútri toho výberu chcem nájsť nejaký objekt. Lenže, v tejto časti pribudli nové ikonky, pomocou ktorých dokážeme vylepšiť fungovanie tohto nástroja. Napríklad taká prvá ikonka, ktorú tu máme, tak sú tieto šípky. To znamená, že to je taký refresh. To znamená, že keď kliknem, tak ako keby spustím vnútorný mechanizmus Photoshopu, aby identifikoval objekty na tejto fotografii. No a teraz vidíme, že takto keď prebehne myškou, tak už mi Photoshop detekuje, že pozor, tuto je nejaký objekt, tuto je nejaký objekt, tuto je nejaký objekt, aj tu je nejaký objekt. Ono to vyberá aj toto, čo znamená, že ako keby snaží sa zobrať do úvahy ten gauč, ale vidíme, že berie do úvahy aj trošku z toho kolena. Každopádne, je to výber a my vieme, že ten výber sa dá krásne prispôsobiť. Je to veľmi šikovná funkcia, ako si to dokážeme ušetriť kopu času. Dodatočné prispôsobenie tohto nástroja nájdeme v tejto časti, ako je toto ozubené kolečko, klikneme a máme tu jednak napríklad farbu takého podfarbenia. Vidíme tam auto refresh, prípadne manual refresh, to, keď to budeme chcieť takto ovládať a máme tam potom ďalšie možnosti, viditeľnosť toho potfarbenia a tak ďalej. Ale v princípe to funguje tak, že tam, kde kliknem, povedzme, že by som chcel na tento objekt kliknúť, chcem ho vybrať, tak chvíľočku počkáme, Photoshop teraz vytvorí výber, no a čo tu máme? Krásny vytvorený výber. A teraz by mi stačilo buď len vytvoriť napríklad masku, aby som pracoval nedeštruktívne, alebo kebyže chcem deštruktívne rýchlo niečo vyselektovať, dáme príkaz Command alebo Ctrl-J, máme to na, na novej vrstve a môžeme teraz s týmto objektom pekne ďalej pracovať. Takže to bola prvá funkcia. Poďme sa pozrieť na druhú funkciu, ktorá opäť súvisí s tvorbou výberov. No a tá funkcia sa nachádza, aj to také trošku zašité, nachádza sa to v menu Layer, či je vrstva. Máme tu, že Mask All Objects. To znamená, že tento príkaz nám akoby vytvorí automaticky masku na všetkých tých objektoch, ktoré mi detekoval ten predchádzajúci nástroj, ten Object Selection Tool. To znamená, ja keď som klikol na tú funkciu, tak teraz vidíme, že ako sa mi generujú tie masky, takže chvíľučku počkáme. No a teraz tu máme päť takýchto skupín, ku ktorým je priviazaná maska. Kebyže kliknem, teda držím Alt, ťuknem, tak vidíme, že takto vyzerá moja maska, Alt, ešte raz klik som v pôvodnom tom zobrazení. No a teda funguje to takým spôsobom, že ak by som teraz chcel v podstate odmaskovať ten objekt nejaký, tak ja sa rozhodnem. Najprv si odomknem túto vrstvu, ťuknem na ten zámoček a teraz môžem vlastne presúvať e, tento objekt. To znamená, že keď ho presúvam, určím si, že hm, chcem vymaskovať napríklad notebook, vidím podľa masky, že to je e, táto skupina, kliknem, držím, ťahám, keď to mám takto oramované, uvoľním, no máme to teraz pekne takto odstránené, respektíve to máme odmaskované. Vidíme, že v tejto časti to nie je najpresnejšie. Bráni mi niečo, aby som upravil vzhľad toho nášho výberu? absolútne nič, pretože to mám pekne v maske. Stačí, aby som si označil masku a môžem do toho ďalej pekne kresliť a opravovať to, čo sa mi zobrazí. Takže opäť šikovná pomocka, keď chceme povedzme viacej objektov naraz vyselektovať alebo keď si chceme takto vytvoriť masky, s ktorými potom budeme vedieť ďalej pracovať. Presujme sa teraz na ďalšiu novinku, ktorá pribudla v tejto verzii. Je to vlastne taký Color Harmonizer a preto tu vidíme dve, dva obrázky otvorené, jednotku a dvojku. S tým, že vytvoríme si veľmi jednoduchú kompozíciu, absolútne neuvažujte nad tým, že čo to má s tým spoločné, lebo chceme si ukázať, ako dokážeme zladiť farby na dvoch objektoch. Toto je veľmi častý dopyt, ktorý dostávam z vašej strany, že vlastne ako dokážeme zmixovať tie farby tak, aby viaceré vrstvy vyzerali, že pochádzajú z jedného prostredia. Proste klasická fotomontáž. Tak pre preto v tejto verzii 22 pribudol nový neurálny filter, ktorý nám to umožní urobiť v podstate behom jediného kliknutia. Takže, čo potrebujeme? No, potrebujeme mať druhú vrstvu, ktorú si vložíme do tejto vrstvy, kde vidíme, že je takéto výrazné rúžové a modré, teda tyrkysové potfarbenie. Aby som si rýchlo vytvoril výber na tejto postave, ktorú si potom presuniem do toho dokumentu, tak použijem napríklad um, nástroj, ktorý má názov Quick Selection Tool. Dáme si, že Select Subject. Klikneme, ono to automaticky zistí, že jasné, toto je postava. No a teraz síce to nezvykneme robiť, ani to neodporúčam robiť, ale dám. Si príkaz Ctrl alebo Command J. Teraz to urobíme kvôli tomu, aby to bolo čo najjednoduchšie, aby sme videli tú ukážku. Takže chytíme si túto vrstvu, ťahám do Color Harmonizer jednotky, idem približne na stred, uvoľním, super, máme tam tú postavu, pomocou voľnej transformácie Command alebo Ctrl T si to takto zväčšíme a budeme chcieť prispôsobiť práve tie farby na tejto vrstve, Layer 1, podľa Backgroundu. Ako to môžeme urobiť? sme si hovorili, že za to všetko môže teraz jediným kliknutím neurálny filter. To znamená, označíme si tú vrstvu, ktorú budeme chcieť prispôsobiť, layer 1, ideme do filtrov, dáme si neurálne filtre, no a počkáme, kedy sa nám zobrazí tento zoznam. V tejto časti beta by ste mali vidieť harmonization a zároveň si potom ukážeme aj landscape mixer. Ale tento Harmonization Filter slúži k tomu, že nám vie nastaviť pekné farby na označenej vrstve. Takže preto, keď to nemáte stiahnuté, ťuknite na ten obláčik, aby sa vám to stiahlo. Keď to máte stiahnuté, zapneme si ho, klikneme. No a teraz posledné, čo musíme urobiť, je to, že si zvolíme vrstvu, podľa ktorej sa tie farby nastavia. Pozor, nie že vrstvu, ktorú upraví, lebo to vie. To ja som si označil. Ale keďže hovorím, že Select Layer, tak hovorím, že chcem, aby sa mi vlastne táto postava, prispôsobila podľa tohto backgroundu. Klikneme, no teraz tu už vidíme, že sa to spracováva na zariadení, takže chvíľočku tomu dáme priestor, no ale vidíme, že v tejto časti sa nám už potom uvoľňujú nové možnosti, ako si dokážeme prispôsobiť tú farebnú úpravu. A vidíme, že toto je ono. E, áno, priznávam, e, tie farby sú teraz veľmi výrazné, takže preto si vieme ten strength, to je vlastne sila, si vieme prispôsobiť. Kebyže nám to nestačí, zvýšime si hodnotu. Kebyže to je moc výrazné, tak to jednoducho stiahneme, a zase počkáme, kedy sa nám to pekne prispôsobí. Kebyže to ani tak nestačí, tak potom tu máme, toto verím, že dobre poznáme, napríklad z tej vrsty úprav Color Balance, že si dokážeme namiešať tú farbu tak, ako potrebujeme. Hej, že viacej azúrovej, prípadne viacej, viacej červenej, viacej magentovej, viacej zelenej a tak ďalej. Kebyže chceme vyššiu sítosť, tak dokonca aj to tu máme. Kebyže chceme aj možno vyššiu či nižšiu svetlosť, Tiež tu máme tento brightness. Takže vieme sa s tým krásne, krásne pohrať a keď som spokojný s výsledkom, dáme už len OK a vidíme, že ako je to teraz pekne aplikované do novej vrstvy. Ja som zabudol možno povedať, že aby mi to upravilo existujúcu vrstvu, kebyže chceme pracovať tak, aby sa nám zbytočne vytváralo veľmi veľa týchto vrstiev. Ale to už je len detail. Poďme sa pozrieť na ďalšiu veľmi zaujímavú možnosť, ktorá pribudla v tejto časti. No a to je nový neurálny filter s názvom Landscape Mixer, pomocou ktorého dokážeme zmeniť v podstate prírodu, e, počasie na našej fotografii. Takže ako to funguje? Normálne si označím túto vrstvu, prípadne tú vrstvu, na ktoré by som chcel urobiť úpravu a ideme do Filter a dáme si, že Neural Filters. Opäť sa mi zobrazí zoznam so všetkými týmito neurálnymi filtrami a zaškrtneme si tento Landscape Mixer. Keď to nemáme stiahnuté, stiahneme samozrejme a potom to zapneme. Keď to máme, tak sa nám v tejto časti uvoľnia také miniatúrky, kde sa nám zobrazuje počasie a respektíve ukážka toho, že asi aký štýl by sme chceli nastaviť v tej našej fotografii. Takže preto, my tu teraz máme takú jeseň v tomto halštate, tak preto by som mal povedať, že napríklad nech tam je viacej zima. Tak jednoducho si dáme tento preset, klikneme, už sa mi to spracúvava na mojom zariadení, no a teraz sa pozrite, že čo to urobilo s tou fotografiou. Keď si klikneme na túto ikonku, predtým Kliknem ešte raz potom, tak vidíme, ako mi to krásne prispôsobí. Ono to vlastne zoberie nastavenia z tohto prísetu. Mimochodom, vy si viete nastaviť vlastný príset, hej, custom, kebyže si dáme. Každopádne o tom potom niekedy inokedy. A mi to prispôsobí na celej mojej fotografii. Áno, nie je to dokonalé, pretože pozrite sa, čo to urobilo s týmto kostolom. Kebyže si to chcem trošku prispôsobiť. Uh, pozrieme sa, ako to vyzeralo predtým a potom, tak vidíme, že je teraz taký dosť orezaný. Takže nie je to dokonalé, kontrolujte to. Uh, rovnako by sme to videli, keby napríklad klikneme na, na takúto púšť. Hej, tak zase sa pozrieme, čo to urobí a vytvorí to skôr také nejaké abstraktné umenie. Ale svojím spôsobom vám to môže ušetriť čas, pretože keď si nastavíte nižšiu tú silu, tak to potom urobí jemnejší, jemnejšiu úpravu, ktorú už potom ale môžeme využiť. Kebyže chceme nejakú jar, kliknem zase na jar, a počkáme, kedy sa mi to spracuje. Hej. A zase tu máme zaujímavé úpravy. S tým, že netvrdím, že to využijeme automaticky na celej fotografii, ale môžeme to použiť napríklad na prispôsobenie nejakých vrstiev, kebyže robíte, dajme tomu, postapokalyptickú fotomontáž, vymyslím, tak napríklad tento kostol získal veľmi zaujímavú štruktúru, ktorú môžete potom použiť vo vašom diele. Napríklad. Takže stačí s tým experimentovať, ale aj tento landscape mixer môžete veľmi pekne použiť. Keď som spokojný, dám si, že output tu do novej vrstvy, OK a môžeme s tým ďalej pekne pracovať. Posledná veľmi zaujímavá funkcia poteší takých nadšencov, ktorí pracujú vo vektorovej grafike, prípadne animujú. Tak je to schopnosť ako keby skopírovať si celé toto dielo. Vidíme, že som v ilustrátore. Ja si to takto celé označím. Dám jednoducho Ctrl alebo Command C. Ideme späť do Photoshopu. No a ja si vytvorím nový dokument. Dajme tomu nejaké takýto maličký. Šírka, výška, Dáme si Create. No a teraz jednoducho dám už len Ctrl alebo Command V. No a teraz sa nám tu otvorí takéto okienko, no a verím, že ho dobre poznáme, pretože tu máme možnosti, že ako sa nám má vložiť to, čo sme si označili alebo skopírovali z Illustratoru. Buď ako Smart objekt, ako Pixel, ako tvarová vrstva, ale pozor, po novom tu máme aj Layers, to znamená, že nám to vloží ako vrstvy. Čiže keď ja dám OK, tak vidíme, ako mi to teraz postupne bude vkladať vrstvy do mojho photoshopového dokumentu tvrdí mi to, že niektoré vrstvy, alebo teda nejaký obsah sa musí zrasterizovať. Čo je pochopiteľné, pretože ilustrátor má svoju štruktúru, Photoshop má svoju štruktúru a nikdy to nebude jedna ku jednej. Takže preto nedá sa nič robiť, dáme si continue, ale výsledok je veľmi presvedčivý. Ako to? My tu máme objekty, máme tu pozadie. A vidíme teraz, ako je to pekne rozdelené. Kebyže chcem povedzme tú devčinu si takto nájsť, tak ja si jednoducho zoberiem teraz e, tento nástroj Move Tool keď držím Command alebo Control, kliknem a hneď vidím, že jasné, toto sú je vlasy a môžeme ďalej s tým pekne pracovať. Jediná nevýhoda je, že ono mi to takto všetko zoradí do grupov. Hej, v podstate neviem, že to je postava, napríklad tuto je mesiac, tak sa musím ja takto samostatne nájsť. Ale to už je najmenej. Takže preto, tí z vás, ktorí pracujete s vektorom a viete, že to musíte prispôsobiť vo Photoshope, táto funkcia vás veľmi poteší. Zároveň tí z vás, ktorí možno pracujete v After Effects, niečo animujete, tak je to výborná pomocka pretože nemusíte si všetko vyexportovať samostatne buď z ilustrátoru, ale viete si to pekne do Photoshopu, viete si vytvoriť takú kompozíciu, ktorú potom tiež postupne podľa vrstiev nahážete do toho programu After Effects, aby ste to dokázali pekne rozhýbať. No a to je ono, tak to je ukážka ale niekoľkých tých noviniek, ktoré pribudli v najnovšej verzii Photoshopu 2022. Samozrejme, tých noviniek je o mnoho viacej, ale toto sú také najlepšie, ktoré budete pravdepodobne aj vy používať. Verím, že sa vám páčilo toto video. No a nezabudnite dať like a zároveň aj subscribe na tento kanál, aby ste prišli ani o jedno ďalšie nové video.